Pri prvom použití systému Windows 7 si všimnete viacero zmien a zlepšení pracovnej plochy systému Windows. Dobrý deň, som Andy Sweet, spisovateľ z týmu systému Windows a nasledujúcich 5 minút vás budem sprevádzať prehliadkou niektorých z najväčších zmien vrátane nasledujúcich. Vylepšený panel úloh, zoznamy odkazov, ktoré predstavujú nový spôsob prístupu k najčastejšie používaným súborom a informácie o usporiadaní otvorených okien na pracovnej ploche. Začnime s panelom úloh. Uvidíte, že tlačidlá na paneli úloh sú teraz väčšie, takže zobrazovanie textu je vypnuté, aby sa dosiahol prehľadnejší vzhľad. V systéme Windows 7 predstavuje celý panel úloh oblasť, kam môžete pripnúť programy. Jednoducho kliknete pravým tlačidlom myši na program v ponuke Štart a potom kliknete na položku Pripnúť na panel úloh alebo jednoducho presuňte ikonu programu priamo na panel úloh. Teraz môžete kliknutím na pripnuté tlačidlo otvoriť príslušný program. Teraz môžete tiež premiestňovať tlačidlá po paneli úloh a umiestniť ich v požadovanom poradí. A to je zmena, ktorú si žiadali mnohí z vás. Ak budete chcieť zobraziť svoje súbory, zrejme budete hľadať dobre známy zoznam naposledy použité dokumenty alebo naposledy použité položky v ponuke Štart. Teraz je k dispozícii niečo lepšie. Nazývajú sa zoznamy odkazov. Sú to krátke ponuky, ktoré pomáhajú rýchlo zobraziť najčastejšie používané súbory. Pamätáte si, ako sa v zozname naposledy použité dokumenty v systéme Windows XP neusporiadane zobrazovalo množstvo rôznych typov súborov? Zoznamy odkazov takisto zobrazujú naposledy použité súbory, ale teraz sú usporiadané podľa programu. Stačí kliknúť pravým tlačidlom myši na tlačidlo programu na paneli úloh a potom kliknúť na súbor, ktorý chcete otvoriť. Môžete tiež otvoriť ďalšie okno pre daný program, napríklad pre druhý súbor programu WordPad. Stačí kliknúť na názov programu. Keď skončíte s používaním daného programu, môžete kliknúť na tlačidlo Zavrieť všetky okná. Zoznamy odkazov nájdete tiež tu v ponuke Štart, a to pre pripnuté programy, tu v hornej časti, a pre naposledy použité programy. Zoznamy odkazov sú však určené nielen pre súbory. S tlačením tlačidla Windows prieskumník môžete otvoriť aj priečinky a s tlačením tlačidla webového prehľadávača dokonca prejsť na webové lokality. Ale pravdepodobne najlepšou funkciou, ktorú ponúkajú zoznamy odkazov, je to, že k nim môžete pripnúť obľúbené položky. Ak chcete pripnúť tento každodenne aktualizovaný zoznam plánovaných úloh, otvorte zoznam odkazov pre príslušný program, ukážte na súbor v časti Naposledy použité a potom kliknite na špendlík. Teraz je pripnutý v hornej časti, kde je jednoducho k dispozícii. Môžete zmeniť poradie pripnutých položiek a jednoducho zrušiť ich pripnutie. Stačí kliknúť na špendlík. Nemajte obavy, týmto sa fyzicky neodstránia, odstránia sa iba z tohto zoznamu. Naposledy použitú položku môžete odstrániť zo zoznamu aj tak, že na ňu kliknete pravým tlačidlom myši. Teraz ste mohli vidieť, že zoznamy odkazov predstavujú jednoduchý spôsob otvárania súborov. Ďalšie zlepšenie umožňuje zobraziť rýchly náhľad týchto otvorených súborov. To môže pomôcť jednoduchšie hľadať súbory, najmä keď máte naraz otvorených veľa súborov. Pozrite sa sem. Ani si nepamätám všetky súbory, ktoré mám otvorené. Môžem však ukázať na program na paneli úloh a zobrazia sa ukážky všetkých súborov, ktoré mám otvorené v danom programe. Ak chcete získať detailnejšie zobrazenie, ukážte na jednu z ukážok a zobrazí sa rýchly náhľad súboru, aj keď bude skrytý pod inými oknami. Kliknutím na ukážku môžete presunúť okno do popredia. Ak chcete rýchlo zobraziť pracovnú plochu, môžete ako obvykle použiť tlačidlo Zobraziť pracovnú plochu. Tu však došlo k ďalšej zmene. Teraz sa nachádza tu v rohu, takže je lepšie dostupné. Nemusíte mieriť tesne vedľa tlačidla Štart, stačí presunúť ukazovateľ myši úplne do rohu. Všimli ste si to? Už nie je potrebné kliknúť. Premiestnite myš mimo a súbory sa zobrazia znova. Ak chcete minimalizovať otvorené súbory,
môžete to urobiť kliknutím na toto tlačidlo, podobne ako v systéme Windows XP. Tieto malé objekty tu na mojej pracovnej ploche sú mini-aplikácie. Poskytujú zábavný spôsob získavania informácií, ako sú napríklad predpovede počasia alebo prehľady hlavných správ. Používatelia systému Windows Vista si všimnú, že sa už nepoužíva žiadny bočný panel. Teraz môžete umiestniť mini-aplikácie kamkoľvek, v predvolenom nastavení však nie sú zapnuté. Kliknite pravým tlačidlom myši na pracovnú plochu, kliknite na položku mini-aplikácie a potom ich presuňte kamkoľvek chcete. Kliknutím sem môžete vyhľadať ďalšie bezplatné mini-aplikácie na webovej lokalite systému Windows. Panel úloh a zoznamy odkazov patria medzi najviac viditeľné zmeny. Chcem vám však ukázať niektoré menej zrejmé vylepšenia. Sú tak trochu zábavné a ako uvidíte, predstavujú užitočné spôsoby usporiadania otvorených súborov a priečinkov na pracovnej ploche. Keď presuniete otvorené okná na okraj pracovnej plochy, všimnete si niečo, čo je spočiatku trochu prekvapivé. Teraz sa prichytia na miesto. Skúste presunúť okno na jednu alebo druhú stranu. Hneď ako sa kurzor myši dotkne okraja pracovnej plochy, okno sa prichytí s nastavením veľkosti na polovicu obrazovky. Presunte ho znova a obnoví sa späť na jeho predchádzajúcu veľkosť. Táto funkcia je skvelá pri porovnávaní dvoch súborov vedľa seba alebo pri premiestňovaní súborov medzi dvomi priečinkami. Dlhé dokumenty alebo e-mailové správy môžete prichytiť v zvislom smere, aby sa dali jednoduchšie čítať. Stačí upraviť veľkosť okna smerom k hornej alebo dolnej časti pracovnej plochy. Okná môžete tiež úplne maximalizovať ich presunutím k hornému okraju pracovnej plochy. Ak máte príliš veľa otvorených okien na pracovnej ploche, skúste týmto postupom vybrať jedno z okien. Kliknite na hornú časť okna a potom ním zatraste rýchlym presunutím tam a späť. Všetky ostatné otvorené okná sa potom minimalizujú. Pri opätovnom zatrasení sa všetko vráti späť. Ak chcete získať ďalšie informácie, pozrite si príručku k tomuto videu. Obsahuje ďalšie informácie vrátane podrobných pokynov na preskúmanie systému Windows 7.